tak dnes máme 1. februára. Sme v Chaku. Prechádzame sa po takejto úplne že jemnej plážičke. Úplne teplá voda, jak vo vani. Romčo išiel tam na tie skaly chytať ryby. Tam inak videl aj Ari. More asi pravdepodobne odliv, ktorý sa teraz zmenšuje, neviem to úplne ešte vypozorovať. Ale je to veľmi príjemné. Pred nami volavka, asi tam niečo loví. Aspoň myslím, že to je volavka, možno sa mýlim. Uvidíme, ako ďaleko dojdeme. Nie, sranda. Ona asi loví, no. Ale že sa vôbec nebojí, akože človek k nej ide tak blízko a ona to má úplne na párku. Ale že úplne. Slepica, kam ideš? Tak sme chceli prísť až na koniec, ale po asi 2,6 km to otáčame, pretože na pláži sú kamienky a hrozne fúka, tak by to bolo také zbytočné. Takže sa otáčame a ideme zasa tam, nakoniec kde sú tie stromy, odkiaľ sme vyšli. Leguán je na rovnakej prechádzke, jak my. A je docela pohode, skúsim ísť k nemu čo najbližšie. Peši. Nevyzerá, že by chcel švíhať. Vyzerá jak kamoš. Papúch. To sú ďalšie papúchy. Tam oberajú niečo.